Našiel som takú skratku. Uložím si to, mám zase 5 uložení. Nie, že skratku, ja som to... Som to suverénne kompletne celé obišiel. Ale že úplne. Dúfam, že mi niekto vystrelí riť. Potom teraz túžim. Ej, a tu je tá prestrelka veľká, pozri sa. Aha. Ja aj ve, to sú moji. No tak to som čo, jak obišiel. Hej, to som potom neobišiel. A ja som si myslel, aký mám perfektný flank na nich. Jaký perfektný flank steak. Nažerte se olova, rýžo, žrou ti zasraný. Ja som prázdny, ja som si nezobral tie náboje od toho oného. Od toho, čo tam bol. Hm? No, do puše. Čil som na suchu. Hej, ty máš ostreľovačku. Tak teba chytro vybavíme. Chlapi, ale tak sa trošku snažte. Čo len ja furt. No, a kto mal kalaš? Ty si mal kalaš. Ježiš, ty si moja záchrana. Daj mi čo najvyššie zásobníkov. Daj mi lekárničku. Kalach, ja viem, že mám kalach, ale ja chcem ešte ten zásobník jeden, čo tu je. Bože. Počkať, zahodím do puše. Zeberiem si. A takto si zeberiem. Náboje. Ok, toto daj do prdele. To si zober. Zober si náboje z tohto. Z tohto. Ó, dobre. Blázen. Ukladám si to. Nie, že mi tu ešte zahučíte, chaloši. No, keď to mám takto uložené, tak to trošku vybehnem. Nebojím sa toho. Ale veď vy máte už všetci kalachy. To taký... To taký... Zostalo. Ja tohle moc nelíbit. Další munice? Veď nás. No, tady máš. Pazdy odstranená, veď nás. Uhnite mu z oného z cesty. Ale aká pasca je odstranená, čo? Ja som žiadnu pascu neodstraňoval. Neviem, čo myslí. Ono... To bol volaj akýsi veľký Battlefield, sa mi zdá. A neviem, či sme sa akože tak trošku netočili v kruhu. Mám taký zlý dojem. Dúfam, že nie. No počkám, nám zavezieš chytro. Jako... Počúvaj ma, neotáčaj sa ani serma. Sem hore máme ísť. Asi? Kde sme vlastne? Skúsim dojít džunglí severozápadne k vesnici Bahnar. Ale my máme ísť na pod Makrel. Prečo ideme úplne opačným smerom? Aha, však my ideme hore. What the fuck? No, ja neviem, ja budem veriť tebe. Aha, my sa možno tuto otočíme a pôjdeme... Ja tomu nechápem. Ale veď tady to... Bro. What the fuck? Ty vole, stačilo obísť, nemusel si toľko úsilia vynaložiť na preskočenie jednoho oného. Mám taký zlý pocit, že on je tak nastavený, že on má niekde bod proste a ten bod musí prejsť a následne môže ísť na ďalší. A ako náhle už je nejako vpredu moc, dajme tomu kvôli útoku alebo kvôli takému niečomu, tak ho stratí ten bod a musí sa k nemu znova vrátiť a odtiaľ pôjde zase ďalej. Lebo ja mám taký pocit, že my sa vracáme. Akože neviem. Aj keď... Ja neviem. Ja neviem, nerozumiem sa tomu. Ale aspoň viem, ktorou cestou. No vyzerá to na nejaký prúsmyk, maličký. Medzi onými. Medzi stromečkami. To isto bude zase nejaká ďalšia pasca už. Už to vidím. Alebo ani nie. No do puše. Veď to sú one montaňárove. No ty môj boh. No ty môj boh. Do puše. Chci podať hlášení. Rádio pripravený. To nie len, že chceš podať hlášení, ale asi aj musíš podať hlášení. Hotel 6. Tady vážne začalo pršať. Sme asi pol kilometru od cíle. Našli sme 3 mŕtvý montaňáry. Příjem. To sa mi nelúbi. Rote tady 6. Rozumím. 3 mŕtví civilisti.
sakra, to je mi líto. Pokračujte v misi. Příjem. Šestko, tady hrot jedna. Rozumím, konec. No, no ale čo s vámi, chlapci? Máš čo? Ta propaganda je dost o ničem. Aha, to je všetko. OK. Pokračuj k vesnici. Tak nás ved ďalej. Šikovnejší z vás si všimli, že tu bol strih. Natáčam to cez 2 dni. Respektíve včera som nakrúcal túto časť a dneska to dokrúcam, lebo chcem dorobiť misiu. Nechcem to len tak strihnúť. Ako hej, tie prvé časti som strihal, že proste som hral a zrazu len tak som ukončil, ale a tak som taká norma, by som povedal asi. Som to tak znormoval. Čo vedú si všetko poriadku v klídku? Ale by sme byť pol kilometra od vesnice. Vesnice Bahnar je jižne odsud. Dole v údolíčku. Dole v údolíčku, mhm. My sme mali ísť popri řeke, ale nedalo sa nám, že? Tak sme museli ísť cez one. Cez tú džunglu, okej. Okej, šéfe. Len hlavne poď. Lebo akože chudáci z vesnice Bahnar, no ja myslím, že takýmto tempom, keď tam pojedeme, tak už asi budú po nich všetkých. Ty vole, pridaj, šup. Lebo ťa nakopem do ryti. Chlapi, idú za mňu, okej. Stále pre mňa nemáš náboje, stále sa ti zdá, že... Stále sa ti zdá, že mi nemusíš asi žiadne dať, dobre. Sa mi ľubí, ak mi to miestečko spra... No puše. Teraz čo? Komož stále tady, hej? No, ale sa bojím, ale nemusíte ísť prvý. Dobre, veď ty nás budeš viesť, okej. Okay. Berem ťa za slovo, ale koho si si zbadal, že? Mám pravdu? No jasné. To bola vesnice Bahnar toto, hej? No ja si nepamätám, že by takto vyzerala. Hej? Čak, ale vej ďalej, ty dilino. Tam niekto je. Tak už viem, to nebola tá vesnica, kde sme išli za tým chorým oným. Toto bola iná misia, ale tiež to bola jedna z takých na začiatku. Pamätám si túto misiu. Tu bol... Skurvení komunisti. Tu bol vtedy útok na tú dedinu. No, aha, zatelefonovať, daj mi zatelefonovať. Tu bol vtedy útok na tú dedinu, pamätám si, a vrtulník po nás prišiel sem. Do vesnice, je vypálená, přijde. Rota 1, tady 6, rozumí. Musíme je obejít. Sorry, preskakujem. Preskakujem túto komunikáciu, lebo zdrhám. Život je mi prednejší ako nejaký telefón. Takže ešte tam hodili míny, hej. Chudáci, fakt chudáci. Z vesničky Bahnar, no daj mi zatelefonovať druhý raz, poď sem. Posily? Na čo? Hotel 6, tady hrot 1. Hop, pardon, drbol som do miku. V celý oblasti kolem vesnice je pěkně živo. Žádám o vzdušnou podporu, příjem. Hrote 1, tady 6. Jakou vzdušnou podporu, halo? Nemůžeme nic poslat, budete to muset vyřešit sami. Podávejte pravidelně hlášení. Příjem. Rozumím, šestko. Hrot jedna, konec. Sakra. Tak jsme tak na to budeš, zase sami. Budeš akurát tak pěkně nasraný, no ale... Pár mráčků na obloze a oni se bojí vytáhnout zadky od piva. Jo, oni si chlastají a my tady tancujeme mezi střepinama. Je to tak. Jdi podél potoka. Zkusíme je obejít a napadnout ze zadu. Vietkong, hetroj! Ďalej tu nikto nebol a skúsi ísť podiel potoka, neznamená, že do dediny chod naspäť, podiel potočka a uložím si to tu, neviem, či som mal automatické uloženie, ale ja si to radšej uložím. Pre istotu, nikdy nevieš, toto není podiel potoka. Dobre, toto už je podiel potoka, viac menej. No ale hýbaj. A vlastne už je to jedno, už je aj tak po nich. Už im aj tak nepomôže, nikto. Ja trošku ťa predbehnem.
Som tam videl voľajakých sionych, neviem, že či tam už boli narichtovaní. Tam boli, že? Aha, tam sú voľajaké si ksichty. No, to sú Vietnamčíci. Keby si sa trošku pohol. Nuté, rokre, ronce, deforte. Využijem takú... takú srandu. Trošku si vás zavolám a chill veď tým. No. Poď sem. Á, my máme byť potichu. No ale poj. Vedieš tým a ideš posledný, ty gadžo. Preto sú nepriatelia. Poď, kde je ten šikmoký? Kristušát. Je. Aha, už začali strieľať. Dobre. A nie je to len... ja, že to len tak random, ale nie. OK, takže sme sa dostali do prestrelky už. Dobre. Dobre, dobre. Ty vole. Ich je tu dosť. Tak mali pravdu. Ale neviem, odkiaľ to vedeli. Náboje. Daj mi 100 zásobníkov. Ej. Neviem, či ísť ešte pozrieť aj tam nižšie. Či tam niekto bude. No, lezu, lozia odtiaľ. No to bude možno ďalšia lokalita, kam bude treba ísť. Ale najskôr teda vybavím týchto, čo sú tuto. Neviem, aké je to veľké. Ale nie, ale by ste mi mohli aj pomôcť, dakedy. Aloši. Aha, vyzerá to, že pôjdeme zase hlbšie do džungle. Uvidíme. Uvidíme, trošku to prepucujeme. Keby ešte viem, odkiaľ strieľajú. No predtým, než budem niečo vymýšľať, 4 som tu zatiaľ zabil. To bola mína, či čo? A tam bol granát asi. Niekto tam hodil. Víš, že bráci. Víš, žochári. Vole, koľko? Ty tu máš minomet? Ty buzerant. Čak dočkaj. Však počkaj, keď ti tam hodím granát donútra a budem utekať. Uf, ale ich je tu viac, než som myslel. Takže mal by som vyčistiť oblasť, no lenže boha, to je taká veľká oblasť zase. Ďalšie uloženie ničomu určite neuškodí. 150 razy som to kúpil už. Poďte za mnou, chlapi. Čo to je, peťka? Poďte za mnou. Ej, no, poďte za mnou. Alebo ideálne predo mnou. Aby ste mi rozrážať cestu. Aby som ich len dorážal. Aha, tak to sa asi nedostanem. Musím ho takto vymastiť. Pá, ale vás je tam. No, rock'n'roll, ty radšej niekoho strieľaj s tým tvojim gulometom. Ty blázen. Ty vole, ťa povyliezali teda krásne. O, da, vylieč ma trošku, ty mi poď dať zatelefonovať. 38x, 52,8x som zomrel. Cože, teďka? Vše. Si z nás snad dělaj prdel. Som prestrelky. O, rudá váška.
Kde jste? Jaká je situace? Příjem. Ježiš, dostaň tě na zatěl to. Chlapi, prosím. Podařilo se nám pořádně Charlie mu pustit žilou, ale pořád se jich tady pár prohání. Míříme k přistávací zóně. Příjem. Rote 1 tady rudá váška. Rozumíme, jsme tam do 5 minut. Běžte k určené přistávací zóně. Zavoláme vás, až budeme poblíž. Příjem. Tady hrot 1. Rozumím. Konec. OK. A určená přistávacia plocha je kde tam, kde aj minule? Hra uložená automaticky. Ježiš, chvála Božku. Beti nás k přistávací zóně. Honem. Tak ty si pekný úchyl, Hornster. Teba to docela bavilo, že? Tak dočkaj. No čich, ty nás radšej poveď. Ďalší Vietkong cestou. Ale dobre, už to máme uložené. Aj? No té. Nestoj. Okamžite do evakuační zóny. No ale okamžite, ale bleskem. Ano. Dávaj. My čekáme na ostre. Ale nezdrhajte mi. Prestávam mať nervy. No. No. No, no, poďme. Áno, áno. Čup. Sme tu všetci. Tak makaj. No, že tá pristávacia plocha bude tam, kde aj predtým. Lebo predtým sme tuším skoro priamo v dedine pristávali. Ako si podozrivo moc išiel okolo toho, tak som išiel aj ja. Tak náhodou by tam bola nejaká pasca. Ale hádam nie. A kde je tá pristávacia plocha? Ja to asi neuvidím, že? Aha, možno L2. Ak je to L2, tak to je úplne desi inde, kde sme boli. Poď ešte mi daj nejaké náboje. Keby náhodou, nikdy nevie človek. V tejto oblasti sme ešte neboli, respektíve túto oblasť som ešte nevypucoval. Ak tu teda niekto je, hej? Ak nie, tak ma to poteší a ak áno, tak ma to nepoteší. To je veľce jednoduché. Ale aj tak idem za tebou. Už nejdem pred teba. Som na jeden hit, fakt je ako, že tí enemáci ma trafili jedenkrát. A ja som zomrel. A tak som zomrel asi, ja neviem, 10 razy? Ty kokos. Hlavne chlapi, poďte, aby sa tento oriešek zase nezastavoval. No a už sme za chvíličku tam. Dúfam, že tam nebude ďalšia prestrelka, ale mám taký zlý pocit, že... Že možno aj hej. Presun sa na pristávací plochu. No poď chytrejšie. Bych tam nakúkol, ale sa bojím, že... Nakúknem a dostanem hlavu. A ani do hlavy ma nemusia trafiť. Čo je vedúci? To se ti nelíbí. Tak co, kluci, jak se vám líbí? A Honza? No, dobře. Poznáte? To bol taký vlog. Telefón. Daj mi telefón. Určite budeme musieť vypaliť svetlicu. Mám na dráte rudou vášku. Ale vyzerá to tu v pohode. Hrota 1, tady rudá váška. Sme kousek od vás. Vypusťte kous. No jasné. Takže svetlicu. Rozumím. Dymovnicu. Čo som povedal? No vypustite to, chlapi. Poďme na to konečne. Poďme domov. Kto to má vypustiť? Ty, dobre. Telefón 2. Daj zatelefonovať. Mám na dráte rudou vášku, Sergio. Ja slyším nic. Rudá váško, tady hrot 1. Potvrzuju, žlutej kous, příjem. Hrote 1, tady rudá váška. Čo povedal Hornster? Připravte se. Že slyším nieco, sa mi zdá, nie? Čo si povedal? Ty vole, nie, že začnú hen tam od hora liesť. Daj pokoj. Ja už nemám uloženia. Nezbýva žiadne rýchle uložení, tak... Nerob si srandu. Choďte všetci preč. Nastupujem ako posledný, lebo Hornster je... Hornster je... moc... rozmaznaný a chce sedieť v strede. Ježiš, chytro preč z tejto misie, lebo... Už mám na to také nervy. Dúfam, že nevyletí nikto od nikade. Chytro, nastupujte. Šššt, dávaj. Šššt. No, šup. Chalani. Chyba, to sa mi nelúbi.
Dobre, cutscéna, už nemôžeme zomrieť. Teda môžeme, ale aj keby hej, tak je to jedno. To bola odporná misia, chlapci. Viete, koľko razy som zomrel? Kto to spočíta? Koľkokrát? Tak má shoutout do ďalšieho videa. Briefing. Pozrieme si briefing. Kto koľko koho zabil? Ukáž. Takže. Dobre. 69 som ja zabil, 4 Defort, Crocker 1, Bronson 4, Nut 2. Ty špine. To sú svine. No, ale toto si necháme na budúce. Toto bol asi pravdepodobne zase dvojdiel, takže pokiaľ ste sledovali, tak díky moc za lajky, odbery, komenty. A vidíme sa pri 14. časti. Počkať. 12, 13, to bola 13, ak to bolo rozdelené na dve časti, tak to bola 13. Hej, ja už ani neviem. Každopádne, díky za sledovanie a čus.